Epilóg. Šťastie spočíva v zapájaní sa do hodnotných aktivít. Ale existuje len jediný človek, ktorý môže s istotou povedať, čo vás urobí šťastným. Vy. Zásady uvedené v tejto knihe sú v skutočnosti krajnice cesty. Ak ich porušíte, ste ako vodič, ktorý za ne zašiel. Výsledkom môže byť zničenie daného okamihu, vzťahu, života. Len vy môžete povedať, kam táto cesta vedie, pretože vy si vytýčujete ciele na najbližšiu hodinu pre váš vzťah či úsek života. Človek si môže niekedy pripadať ako list vo víre vetra, ktorý ho ženie cez špinavú ulicu, či ako zrnko piesku, ktoré niekde uviazlo. Ale nikto nepovedal, že život je niečo pokojné a usporiadané. Nie je. Človek nie je ani odviatý list, ani zrnko piesku. Každý si môže do väčšej či menšej miery nakresliť svoju vlastnú cestu a kráčať po nej. Človek môže mať niekedy pocit, že veci zašli tak ďaleko, že je príliš neskoro, aby s nimi niečo robil. A že jeho doterajšia cesta je tak zamotaná, že nemá žiadnu šancu vytýčiť si akúkoľvek budúcu cestu, ktorá by bola iná. Na vašej ceste vždy existuje bod, v ktorom si môžete nakresliť novú. A snažiť sa po nej kráčať. Neexistuje žiaden živý človek, ktorý by nemohol začať odznova. Bez najmenšieho strachu z protirečení sa dá povedať, že druhí sa človeku možno budú vysmievať a pokúšať sa ho rôznymi prostriedkami vytlačiť na krajnicu a že sa ho budú rôznymi spôsobmi pokúšať zviesť k nemorálnemu životu. Všetci títo ľudia to robia len preto, aby dosiahli svoje vlastné ciele. A keď im človek venuje pozornosť, skončí tragicky a v smútku. Samozrejme, že keď sa bude niekto snažiť túto knihu používať a privádzať ostatných k tomu, aby ju používali, občas utrpí prehry. Človek by sa z nich mal jednoducho poučiť a pokračovať. Kto povedal, že táto cesta nemá žiadne nerovnosti? Napriek tomu sa po nej dá kráčať. Ľudia môžu spadnúť. Ale to neznamená, že nemôžu znova vstať a ísť ďalej. Ak sa človek udrží medzi jej krajnicami, nemôže nabrať zlý smer. Práve vzrušenie, šťastie a radosť pochádzajú z iných vecí. Než zo zničených životov.
Ak budete schopní priviesť aj ostatných k tomu, aby kráčali touto cestou, vy sami budete dostatočne slobodní na to, aby ste mali šancu objaviť, čo je to skutočné šťastie. Cesta ku šťastiu je rýchla diaľnica pre tých, ktorí vedia, kde sú jej krajnice. Vy ste vodič. Šťastnú cestu.